Správy televízie Severka. Žilinské sídlisko Solinky je postavené južne od centra a prirodzene nadväzuje na sídlisko Hliny 6 a obytnú časť Bôrik. S výstavbou tretieho žilinského sídliska sa začalo v roku 1981. Je tu postavených asi 4000 bytov a býva tu takmer 15 000 obyvateľov. Uprostred sídliska sa v roku 1990 začalo s výstavbou multifunkčného obchodného domu, ktorý mal byť ukončený o 3 roky neskôr. Po revolúcii však prechádzal od jedného majiteľa k druhému a stavba začala chátrať. So stavebnými prácami na opustenom stavenisku sa začalo na prelome marca a apríla tohto roka. A čo sa týka dokončenia stavby, je predpoklad, alebo teda je termín do konca roka, to znamená 31.12. Využitie priestoru, alebo teda čo sa týka zámeru nákupného strediska, je na prízemí bude predajňa spoločnosti Bila. Na prvom nadzemnom podlaží bude mať spoločnosť Drevo na predajňu nábytku a doplnkov. A počíta to samozrejme aj s využitím pre obchodné a komerčné účely, to znamená kaviareň, cukráreň, kaderníctvo, holictvo. Ostatní nájomníci sú v štádiu jednania. Čo sa týka investičných nákladov, keďže to je rekonštrukcia, nevieme presne sumu, je tu veľa faktorov, ktoré to môžu ovplyvniť, ale počítame s rozpočtovým nákladom približne od 1,5 do 2 miliónov eur. Aj vrátanie samozrejme z pevných ploch, ktoré v tomto rozsahu sú tiež veľmi podstatné, čo sa týka financií. Ak sa práce na novom nákupnom stredisku ukončia podľa plánu, obyvatelia sídliska dostanú jeho otvorenie pod vianočný stromček. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.